Dámy a páni, sme u ďalšieho videa a v tomto videu si odskúšame Neymara a vymeníme ho. Možno, ak vy mi napíšte do komentára, či Neymar bude dobrý, alebo toho hráča. Dobre, no tak tu máme toho hráča a tu máme Neymara. Tak ideme na to. A teraz vám ukážem, to je ten Neymar, že mám vyupgradeovaného aj takto, že má ten rúžový. Zagajte, ja aj nemôžem. A neviem, či sa oplatí, keď som ho tak veľa upgradeoval, dať za... Kde? Počkaj, musím ho nájsť. Za tohto tu. Podľa mňa sa to aj oplatí, aj neoplatí, ale neviem. Najskôr si skúsime Neymara a ak s ním vyhráme 2 zápasy a 2 s tým, no tak ak vyhráme 2 zápasy s Neymarom, no tak potom si ho môžeme nechať a pokiaľ hráme nejaký zápas z týchto dvoch, no tak sa nám to vypočíta ako bod. Chápete? OK, ideme na to. OK, on je trošku silnejší. No nie trošku, ale ho mnoho viac. OK, aký má tým. Ja mám jediného najsilnejšieho 103 kaká. Ty koky, to čo má 106 kaká. Tak to nemám šancu. Dobre. No, aj. Ktože to je Ody. Nie, to som na nič. Ja prehodím Neymara na RGV. Nie, poprosím, nech sa vzdajú. Prosím. To by bolo mega dobré. Vzdaj sa, prosím. Nie, nevzdaj sa. Poď. Ja jebu toho zabiť. To čo robí, haló? OK, Neymar dal prvý gól. Nejak divne, ale... Zaraz, došlo. Teraz ako vôbec pôjdu. Nebo ľahko to dáme do... To bude dať veľký čas. Majú tak tým... Hej! Okej, czekajcie do tego, że dodaję się. I to wypiję się, tak to idzie, a už nie ma šancu taký oktičke. Ale aj tam skočil. No, nemá Petr Čech, ale tak Petr Čech by to možno dal. No to už štípne.
A čo sa stalo? Že to nemôžeme robiť, či čo? Nech strelí mňa. Haló, tu som. Prečo mám buf? Jaj, ja som si nechtiac vymenil brankára. A ide Neymar, hop. Ty druhý gol. Ešte tretí a mám. A už ide a už je hat-trick. Prvá tretina skončila. No, prvý polčas. Zase idú oni. A čo? Veď nie je fér, keď oddali iba stojí a takto robí. To bolo potom ako odobro. A teraz čo spraví? Bude tam? Chodiť. Neymar a teraz ide poď. Dobre, to je tak tretí hat-trick. Neymar to dal do konca taký hat-trick. A ja mu idem dať šúchačku. Tak poď. Aha, faul je jasná. Žltá. Za čo to daj jemu, že tam stojí? A už so žltou. Tohto tu ideme zbúrať. OK, nahrávka, Achilloude. Neymar, hop. Čtvrtý gól poddať. Čtvrtý gól, Neymar! Achilloude, činkička. Další gól. Otočka. Presne dovnitř zpět. Ještě trošku nadvihnout, aby to bylo. 7-0. Nie. To drží. To čo je za Neymara? A dostanem ja zase žltý, no tak... Nie, prečo zase kopu? Čo som mu spravil? Od kryje puk. Metič. A zase kaká žltá. Toto je blbý zápas, ale zase Neymar dal 3 góly, či 4. Čau, tu som, haló, strieľaj už. Pekne Neymar a ešte odpískaj. 6, 5, yes, teraz si to zapíšeme, 4 góly pre Neymara.
Okej, sa nám to zatiaľ načítava. Okej, a ideme ďalší zápas. Aha, ešte sme tu dačo dostali. 6 minút. Tu máme. Hej, toto si zoberieme. Ešte jednu tu máme. Dobre, a teraz druhý zápas. Teraz Neymarom musím dostať 10 gólov. A už to ho prebehol, lebo to je aj o góloch, nie? Lebo zase ja mám Neymara moc rád, je to môj obľúbený hráč. Takže som o trošku silnejší, ale sme na rovnako riadne. On má 101, 103. A ja mám tiež 101. A mám strašne slabého bránka. Aj, dôlež. Dúfam, že nebudú takí. Poďte po nich! Ty kokso, toho pekne opúčko. A teraz Neymar. Gol Neymar! Tak to sa to robí. Piatý gol za druhý zápas. Tak a Nubaj. Pozerajte na to. Nahrávka, on mu nahral späť a takú cez neho dal, že nemal šancu. Ok, poďte 1-0. Skoky teraz idú na nás. A máme. Ešte teraz nájdeme Neymarka, on je tam vzadu. Nejak to nevyšlo. Hej! A to nie sú fauly. Neodpískate Čo zas? Oni majú to, čo je. Ja ich tam spaulujem, nechtiac. A oni, keď mňa tam spaulujú, tak to je čo je doma. To sa môže takto zatiaľ fungovať. To neviem, čo má za profilovku ten Artur. To taká ani neexistuje. Aký loader. OK, máme my. Jaj, my máme toto a jažič. OK, poď pre druhý gól si. Poď, toto sú.
O, poď Neymar. Teraz im ty a Achillesy! Fuck me! Wywarnuję. Tak mi Neymar musiał. Neymar 4 góly, 2 asistencie, 2 výhra, 34 bodov. Neymara už sme odohrali dve zápasy, no tak ideme to vymeniť. Kleslo na 100 over. O nie. Kleslo. Keď ho vymením. Dám sem. Alebo keby som ho dal semkrát. Tak ho dám na ale zase. Yes! Mám doplnil. OK, no tak ideme na ňu. Dobre. Ideme na to. Takto som zvedavý. OK, som silnejší trochu. Ale tie dve zápasy sme vyhrali. Čo som hral. OK, oni majú iba som Kaká, De Bruyne. A pozrite sa na môj. Väčšina tu majú nad 100 až 101. Ale to vylepšíme. Potom ešte brankára musíme kúpiť. Yes, máme. To nahrám semka dozadu. A teraz si musím iba... Neviem ako začnúť. Tu čo? Jak som ho nahral. O nie, toto vyzerá. Mbappé fúr! Radšej dal Mbappé. No, nevadí. Ale ja som nahral, to je nie. A už tu ide. Tyko. Ty kokso, hnedsko to gól dal. OK. Nemám jak, toto musíme dostať. Nahral Kaká. Ty kokýs. A pekne. Vyrovnali sme na jednej. Čo sa mi smeje? Mám tam že gól. Ja ho dobehnem.
rzuca! Penalty mają. No tak skoczy. Tak, podejdźmy do go. Jak są słabi, no to nam dali go, to był Aki. Co to ja nie dali, to co mają mało no chyba kakao biją, to ani nie hiti. Ani mają palmega. Teraz idziemy z nim, bo to nie będę patrzeć. Hop. Aha, nie dziowsa. Tutaj. I damy to. Czy vzadu, kiedy je útočník? To są sprawy na... To odkopuję. A Neymar idzie strzelać. Kupujemy ostatni Neymar. Neymar kupuje. Gol! Neymar taki piękny. Wławić. Musimy zawsze dorównali. I 2 minuty do końca. A nie daliśmy jeszcze z nim ani jeden gol. Okej. Hopa, hop. Nie! Hop. On tam ani nie wyskoczył. A 2-2 ani nie dał go. Teraz jak sobie będą Neymara, no tak to nie wiem, musi... Nie wiem. To będzie dość ciężkie. Jeśli damy Neymara, albo wydamy, albo czas. Zase kebyśmy ho pogledal, bychom mal 137 milionů, lebo tak stojí. Okej, plus 14. A poslední zápas, to se musí fakt snažit. A chce dokázat. Je to něco silnější než my, ale... A tak, hej. Okej, trzeba już 101 a oni 106. 106. 102, 102. 105. O, trochę. O.
keby nám dal gól, už by sme dávno skončili. Ale tuším. Hneď som ho zaspiloval. To mohol byť tak krásny gólik. Ale dala príliš silnú. Komu nahral? Poď. To boli fauly. A ešte, že tam to trafím. Som zle naspäť. To je ťažké sa také bojovať. Ešte nedal gól. Toto vyzeralo také zle. Okej, poď. Ani jeden gól zatiaľ. Koľky. On je na prd. Neymar aspoň dával góly. Tento. Poďou. Yes. Toto som nasimuloval. Kakaj! Keď nedáš, tak dostaneš. Keď nedáš sa hovorí, dostaneš. Ale ja som to nechcel, mne to dalo samo, automat mi to dal. Boha to ne. Nie, ani mi to nepíše. Ani jeden gól nepadol ešte. Možno by zaradi. No dobre, fakt nie. Už nedá. Spieval si gól. A nedali sme to. OK. Ak sa vám toto video páčilo, daj like a odber a do komentára napíšte, mám Neymara predať, alebo toho druhého hráča, alebo koho mám dať do základu. Tak čau!